Angelina Jolie, dcera úspešného hereckého páru z Hollywoodu, ktorú si mnoho divákov zapamätalo ako Lara Croft z filmovej ságy podľa dobrodružnej počítačovej hry s rovnakým názvom Lara Croft. Z ďalších filmov ju poznáme taktiež ako pani Smithovú či kráľovnu čiernej mágie zlobu. Vo filmovej sérii Kung Fu Panda nadabovala postavu tigrice. Ako iste viete, v určitom období bola manželkou tiež úspešného herca Breda Pitta, s ktorým majú 3 biologické deti. To je len zlomok vecí, ktoré o nej všetci vieme a ďalších 15 zaujímavostí o Angelíne si ukážeme v dnešnom videu. Moje meno je Snakes a toto je 15 zaujímavostí o herečke Angelíne Jolie. Od 12 rokov je vášnivou zbierateľkou starodávnych nožov, mečov a ďalších ostrých predmetov. Jej obľúbenou farbou je čierna. V detstve chovala plazy. Ako malá vlastnila jaštericu menom Vladimír a hada menom Harry. Angelina Jolie má slovenské, francúzske a indiánske korene. Jej pradedo Juraj Vojtko pochádzal z Košíc a koncom 19. storočia emigroval do USA. V roku 2014 ju kráľovna Alžbeta II. Povýšila do šľachtického stavu. Je fanúšičkou futbalového klubu FC Liverpool, a to len kvôli jej synovi Maddoxovi, ktorý chcel hrať futbal len za tento klub. Aj keď pôsobí, že je vo filmoch a na fotografiách vysoká, v skutočnosti meria 169 cm. Spoločne s Bradom Pittom predali magazínu People fotky svojich dvojčiat za 11 miliónov dolárov. Na svojom tele má 17 tetovaní, medzi nimi aj latinské príslovie, čo ma živí, to ma ničí. Jej najobľúbenejším nápojom je čaj, z alkoholických nápojov je to tekila. V roku 2004 začala s výukou lietania a dnes je už držiteľkou licencie súkromného pilota. V priebehu rokov neúnavne pracovala na pomoci ľuďom v Kambodži. Miluje cereálie Cheerios a myslí si, že sú najlepším jedlom na svete. Nerada sa zastupuje kaskadérkou. Vo filme Lara Croft robila až 80% všetkých kaskadérskych kúskov sama. Angelina Jolie patrí k tým 10% populácie, ktorí píšu ľavou rukou. Ak sa vám video páčilo, tak lajkujte, komentujte, zdieľajte a dole do komentára mi napíšte, ktorý film s Angelinou Jolie máte najradšej. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.